Niekto sa ma spýtal, či by som spraviť video o tom, ako to vyzerá tam, odkiaľ pochádza. A povedal som si, super, príležitosť presediť si slovenčinu. A dnešná téma, svadby v mojom kmeni. V Južnom Sudáne sú svadby úplne iné ako tu na Slovensku. U nás, v kmeni Dinka, svadba nie je len o dvoch ľuďoch. Nie je len o láske. Je to aj o rodinách, tradíciách a o kravách. Áno, o kravách. U nás sa za nevestu platí kravami. Súhlasím. To je pravda. Tak koľko kráv? Je to 30 až 100 kráv. Ale ak je nevesta veľmi pekná, áno, viem, tu každá je pekná, u nás nie. Ak je nevesta veľmi pekná, neotehotnela mimo manželstva, alebo je z významnej rodiny, môže byť aj 500 kráv. A teraz si povieš, ako môže niekto získať toľko kráv? No nepovedal som ti, že manželstvo nie je len o dvoch ľuďoch, ale o celej rodine. Keď sa ideš ženiť, máš pár kráv svoje, ale to nestačí. A vtedy nastupuje tvoja rodina. Bratia, strikovia, ujovia, priatelia. Všetci sa zložia, všetci ťa podporia. Tie krávy idú rodine nevesty. Je to znak úcty a spojenia rodín. A pre rodinu nevesty sú krávy bohatstvo, jedlo, prestíž. Svadba je u nás veľká party. Spieva sa, tancuje, zabíjajú krávy, aby sa všetci najedli a niekedy to trvá aj niekoľko dní. Takže keď sa ma niekto opýta, koľko kráv potrebuješ na svadbu? Odpoveď je dosť veľa, ale hlavne to je o rodine, tradícia a o krávach. Ak sa vám toto video páčilo, dajte ma odber. Dajte like, komentár a zdieľajte. Ďakujem.